A my sa nachádzame na cyklovýlete smerom na Sigord. Dneska to ide na leteckom bicykli. Ja mu ledva stíham. Príroda je to parádna. A nás čakajú Slánske vrchy, uvidíme kam prídeme. A pekne ideme po starej ceste vláčika. Tuto vľavo už vidíme Zbojnický hrad. Počasie je ukážkové. Tuto sa nachádza takéto oddychové miesto s vláčikom, ale podľa mňa veľa ľudí to až tak nezastavuje. Tu je potok, cez ktorý niekedy museli ísť vláčik. A mňa to zaujímalo. Mňa by to zaujímalo, či tu existuje to pôvodné teleso mosta. Alebo možno, že ho postavili na pôvodnom násype. Toto v tejto divočine neuvidíme. Je to úplná húština. Snáď niektoré kamene sú možno pôvodné, ťažko povedať. No, vlak museli cez most, hej? Ona by si udržala výšku, musel to byť most. Ale ja si myslím, že ten most proste prestávali. Lebo iný most tu nevidieť. Takže fičíme až na Sigord. No, zastavíme pri ďalšom mostíku, ktorý si myslíme, že je pôvodný. Ale má hornú časť vylepšenú. Ideme sa pozrieť dole, ako to tu vyzerá. Je to žiadna džungľa. A tu dole sa asi ani nedostanem. Lebo toto je brutálne zarastené. No asi tu by som zase mohol dostať. No keď už adventure, tak adventure. Je to tu také omaltené, ale vyzerá to na pôvodné. Takže tak toto vyzerá zo spodu. A toto je pôvodné. Pravdepodobne áno, lebo ten hore je úplne iná technológia, ako je tuto na boku. Toto bude starý mostík. Starý mostík vlakový. To je taká pekná história. Ešte keby sa mi tuto podarilo nejako lepšie zísť. Tie kamene sú obrovské a silné, takže to ma uniesie. Takže som na spodku mostíka. No. Aj tak trošku páchne chudák. No takže v tejto džungli. Ale toto vyzerá na pôvodné kameň. Takéto mosty sa už dneska nerobia. Toto je most zo starých čias. Bol využitý ten materiál, ktorý tu bol. Ono, možno, že to vrchy a boky sú na novo urobené. Ale ten základ je pôvodný. Takže kus histórie. Podľa ľudí tady to prejde a ani netušia, čo to tu vlastne bolo. Ešte trošku prejsť tu vyššie. Ale tak sa je to lepšia prístupová cesta. Toto je pôvodne. Ja vidím tady to hore. Takže kus histórie sme predsa len našli. A takých mostov tu bude viac. No a my sme vošli do obce Kokošovce. A naskytnú sa na výhľady, aké mali cestujúci na vláčiku, keď sem prichádzali. Pôvodné staré stĺpy, ktoré sa tu ťahnú dodnes. A vláčik nejako takto tu prichádzal. Neboli tu vtedy stromy, takže videl v týchto miestach nádrž. No a tuto už ju vidíme. Ahoj Sigord. Cez cestu nikoho. A my ideme. Až prídeme k Malému Múkovi. My sme pustili Malého Múka a pokračujeme po ceste z cyklozelezničky smerom na Zlatú baňu. Uvidíme, kam sa dostaneme na tom ľudskom bicykliku, veď pomaličky k ľudia ideme. No. Vozím Malom Múkovi, v dolnej stanici nájdem na hornú. A bude to dobiť test za pre GoPro kameru.
No, my sme prišli latinskému kameňu na Sigorde. Keby ste si vedeli predstaviť tú veľkosť toho písma vysekaného. Lava s týmto dielom spútala verejný potok silou Poseidona 1822. Ono najprv splavovali po potoku. Tam bola hrádza. Potom urobili ten plavebný kanál z drevených týchto až do Nového Solivaru. A 2 razy do roka spustili tú nádrž na Zlatej bani. Tam je normálne, že starý pekný priepust, hej. Teoreticky ku nemu prídeme, lebo sa tam dostane. No a tu z Rácovej doliny vozili drevo, alebo i z doliny potoka Šťavica, hej, na tých vagónikoch, hej. Oni do tých dolín ťahali koníky alebo volky, vagóniky, no a išli touto svojou silou dole a samospádom. Potom tu išiel vláčik, potom bol rozvoj automobilov doprave, zrušili vláčik, bola Pineská železnica, aj tu zrušili a je teraz takýto chodník. Áno, krásna skala. Sú pôvodné mostíky. Toto bude tiež jeden z pôvodných mostíkov, starých, vláčikových. Tu bude domček so stanicou. Tu sa končila Prírodenská železnica na tejto stanici. Ale ten vlak išiel ako až na pusté pole. Áno, pôvodná lesná železnica išla ďaleko. Tuto je odbočka raz cestník na Šťavicu hore. Na pramienok. To je dolina Šťavice a tá druhá napravo je Rácová dolina a hlavná je Sokolová skala. Áno, Sokolová skala, tak to bolo vidieť. Dobre, tak poďme ďalej. A tuto bude prichádzať ku konečnej stanici vláčika. A Pionierskej železnice. Pionierskej železničky z starých časov, ktorú zrušili v 68. myslím. Asi 10 alebo 11 rokov fungovala. V 57. alebo 58. začala a v 68. končí. Toto je znázornený ten pôvodný plavebný kanál. Ako sa to plavilo. Niekedy. Až na Sigorde dole. Tu dole Solivar, vpravo dole. No. Ešte budeme pokračovať ďalej. Tuto už cestička je taká menej frekventovaná. No tuto sa nachádza stará budova staničky. Tuto vlaky končia. A či tu, alebo ďalej? Asi tuto. Tu myslím, že to končí. Ešte sme sa možno sa ešte sekli, lebo tuto pár metrov ďalej sa nachádza ešte jedna budova a pravdepodobne toto bude posledná stanica, lebo má tu aj taký gánok na čakanie. Aj také dvere vstupné, vyzerá to úplne ako stanička vláčika. Nebudeme teraz do nej chodiť, ale myslím, že táto budova teraz aj bola na predaj. Táto. Toto bude pôvodná stanica vláčika. Tuto končil vlak. Ďalej ide pôvodná cesta už lesnej železnice, ktorou sa zvážalo drevo. Tu je taký starý drevený mostík. Tuto vedľa ide cesta. Ďalší potok sa zlieva dole studelne. To sú asi pôvodné. To sú pôvodné trámy z tej železnice. To sú podvaly, hej, ale mostíky asi myslím si, že pôvodné, lebo... To sú pôvodné železničkové trámy, aj tu to vidno. Tieto pôvodné mocné trámy. No, také to boli vtedy drive. Ťažko povedať, no. Ale išlo by mi to úplne na železnicu. Preto je tam urobený. To bočné je pôvodné. Bočné bude pôvodné staré. Nikto nič nerobil. Až ďalší kus histórie. Tu sedí. A cíti to aj takú železnicu na tých podvaloch. Ten dech. Stará časť. No, to si tak nešúpal. A návoz je úplne starý, možno 200 ročný, možno 300 ročný. No, pokračujeme ďalej. Smerom na Zlatú baňu. Trošku je tu viac vody. Za bodíkom kúpame. Také osviežujúce letné úseky stredajú s takýmito horúcimi letnými úsekmi. Ďalšie pekné chaty. A
Zelená značka. Predpokladám, pokračujeme rovno po naučnom chodníku. A už na Zlatej bani v podstate. Kaponka. Tak. Dobre, kostol. Tady sme prišli. Budeme pokračovať. No a prišli sme odtiaľ touto cestou. Sme pri hrádzi. Sme trošku bližšie, aby to bolo lepšie vidieť. Zadržiavala vodu, tu bola veľká vodná nádrž. Ktorá sa to drevo potom splavovalo dole. Obrovská hrádza je tam dole. Nevidno ju. Vidno je pekne z cesty. Keď človek ide tamto cestou, tak je potom pekne vidieť. A ide nejaký chodníček, čiže evidentne tí, čo tu toto poznajú. Prechádzame opatrne. Raz a dva. Ojej, to je zvyšok toho násypu. Tej hrádze. Toto je pôvodné. No dobre, takže sa idem ešte tu. Tu sme na vrchole hrádze. Na veľkej hrádze. Už počujem potok. Ale všetko je to tu zarastené, divočina riadna. No a sme hore. Sme hore na hrádzi. Skúsim to kamerou takto ukázať. A lepšie to bude z druhej strany. Tam vidno aj, tam trošku vidno aj vôbec, že sa mi nezrútilo dole. Povodný val. A tuto nevidno to, ale to je tiež priepasť. Takže poďme dole. Musíme sa tu predrať. A toto je naozaj ďalší veľký kus histórie. Naspäť na cestičku. Tak ešte jeden pohľad takto viac diaľky na túto hrádzu. Bývalú. A Zlatú baňu. Tuto sú také kamienky. Nejaká drezína, lokomotívka, párna. Ešte jeden záber tohto starého násypu, ktorý niekedy išla lesná železnička z Tyrného lesa a z Poddubníka do Pálových baní. A tu nás čaká takýto mostík, ktorý sa tvári ako udržiavaná lyžiarska trasa, ktorým prejdeme takto. No je pekne sa kývce. A prichádzame na pôvodnú trasu lesnej železničky, ktorá tuto pôjde cez záhrady, poza záhrady týchto domov na Zlatej bani. A krásnou cestičkou prechádzame Zlatou baňou po starej trase lesnej železničky. Je teplo, sucho, horúco, fantázia. Hop. Áno. Takže sme tam Zlatou baňou. Keď sme prišli pozad Humna, hore Čierna hora, a my teraz pôjdeme trošku doľava a potom také veľké účko doprava až na Temný les hore. Prichádzame cez mostík. No, kračujeme. Hore, aby nechytiť nejaký zlý kameň. A my sa blížime k hore, k Temnému lesu. To je takéto bránisko. Á, dubník pred nami, vysielač. Tak. Tento horný úsek už bol ako na bránisku. Dobre, takže sme tu na Temnom lese. Toto je rastesník. 1092. Takže sme tu na Temnom lese. Tu je starý kríž. Aj chudák sa trošku rozpadáva, trebalo by ho zrekonštruovať. Toto je dubník a toto sa nachádzajú dole, to hlavné opálové bane sú tu dole. No a potom, čo tu máme ďalej? Bodoň, hodinka pešo, Šimonka po zelenej značke hodina 40. Sedlo Grimovo Lás hodinka. No, takže máme. A po asi 200 metroch sme prišli k drevenému megafónu. Dá sa tu aj počuť zvuk lesa.
No. To si tu ľahneme a počúvame. Teraz sa vrátili sem naspäť na zelenú značku. Takže my ideme dole Kokošovskou dobinou. Tak toto jazdíme. To je zjazd v Zlatej bane dole na Sigorcov nenahral. Sme leteli ako strely. Takže prechádzame ďalej Kokošovskou dobinou. Sem tam sú nejaké také ťažšie úseky, ale ináč je to krásny pohodičkový trailik. A my tu frčíme. Posledný kopec a sme dole. Zelenou značkou prichádzame do Ruskej Novej Vsi. A my prichádzame tuto na parking. No, tu sme za Ruskou Novou Vsou. A my je tento hrad Zbojnický. A my sme prišli tam cez Kokošovskú dobinu zo Sigortu. Ale pekný tu pohľad takýto. Tento krásny výhľad, lebo ten stojí za to. To je výhľad na celý Šariš. Tu bývať v Ruskej Novej Vsi, to je naozaj že tiež veľmi pekné. Takže tam žaru Kapušanský hrad už vidno. Vítice, stráž malá veľká za Čergov. Šarišský hrad, vzadu čo Bachureň, Bránicko. A tieto vrchy, ktoré nepoznám, tieto dole tu smerom na Kisak.